Muzhala je typ inštitúcie, ktorá má prinášať veľmi aktuálne pohľady, posúvať hranice toho, čo v súčasnom umení vnímame, že je súčasné, ako by ma lákalo vlastne, alebo zaujímalo ma vlastne urobiť identitu, ktorá pre mňa samú bude prekvapivá, alebo nejakým spôsobom bude posúvať hranice toho, čo by sme si možno pod tým pojmom identita vizuálna predstavili. Reagovala som na to, akým spôsobom fungovala identita Kunsthalle predtým. Zároveň tam z mojej strany bola istým spôsobom možno nejaká provokácia v tom, ako sa to logo javí, ako sa chová, akým spôsobom vlastne nabúrava zavedené princípy pojmu identita alebo logo. Pre mňa bolo veľmi dôležité nastaviť systém, ktorý potom neskôr môže fungovať aj bez pôvodného autora, dizajnera alebo dizajnerky, teda mňa. Čiže udržateľný systém, ktorý vie naplňať aj iný dizajner. To bola prvá vec. A druhá vec bola urobiť identitu inštitúcii alebo platforme, ktorá sama vlastne alebo jej náplňou je veľmi výrazne výtvarný a vizuálny obsah. Takže som sa snažila o identitu, ktorá bude síce rozpoznateľná a bude špecifická a svojská, ale zároveň nebude konkurovať vizuálnemu a výtvarnému obsahu, ktorý tá inštitúcia vlastne prezentuje a prináša divákom. Konkrét je všeobecne ako názov betónu alebo niečo konkrétne. Má to pre mňa viacej významov, nielen samotný ten betón, ale aj, že robím niečo, o čom som dlho sníval a na čo sa veľmi teším. Kolekcia Konkrét vznikla v priebehu 2 rokov. Bola inšpirovaná prerábkou mojho bytu a showroomu. V podstate som sa inšpiroval architektúrou samotného domu, ako je schodisko alebo priečelie, rôznymi detailami, prachom z toho betónu, z ktorého vychádza aj názov kolekcie. Je to vždy samotné tej kolekcie o mojej inšpirácii a vždy si vyberám u každej kolekcii nejakú múzu. A teraz sa ňou stala Mikina Dimunova, ktorá je moja veľmi blízka priateľka. Ja sa veľmi z toho teším, že som ju mohol spoznať a že dlhé roky spolu spolupracujeme. Je to tímová práca. Je to aj o ľuďoch, ktorými sa obklopujem, ktorí chápu to, čo tým chcem povedať. V roku 2015 sa do Slovenského centra dizajnu dostala pozostalosť kunsthistoričky Ivy Mojžišovej, ktorá napísala prvú monografiu o Šurke. A my sme si tak hovorili, že čo s tým archívom, to je téma, ktorá má stále potenciál, kde sa dá stále bádať. Takže sme sa rozhodli urobiť knihu, ktorá bude naozaj že veľká, výpravná, zaujímavá pre laické aj odborné publikum a zaujímavá aj pre zahraničie. Pre mňa ako dizajnerku sú tieto archívne veci až takým dobrodružstvom a bolo to ako keby ste proste odhalovali nejaké nádherné tajomstvá. Presne v tomto období sa lámala spoločnosť, lámala sa kultúra do tej novej doby a to, na čom dnes staviame, sa vlastne v tej dobe tak nejak ukotvovalo a etablovalo. To prenesenie tej profesionality do toho školského prostredia bolo naozaj na veľmi vysokej úrovni. Boli to veľmi reformní ľudia, ktorí sa snažili do tej novej generácie preniesť všetko to, čo oni vedeli. Takže naozaj poctivou štúdiou dizajnerov tej doby som sa snažila preniesť niektoré tie jednotlivé prvky, pospájať ich, aby vzniklo teda to premostenie do tej súčasnosti. Je to téma o modernosti Slovenska a niečo, čo vlastne nám môže dať aj takéto zdravé sebavedomie, niečo, čo bolo v podstate svetové.